Ahojte, moje meno je Noa Grančič a som lektorkou skupinových cvičení už takmer 20 rokov. Dnes by som vám chcela predstaviť posilňovaciu pomôcku Gym Beat Wondercore. Gym Beat Wondercore je posilňovač, pomocou ktorého precvičíte jednotlivé svalové skupiny na celom vašom tele. Výhodou je, že aj keď nemáte čas alebo možnosť navštíviť fitness centrum, môžete si veľmi dobre zacvičiť aj doma. Podstatný moment je voľba záťaže, tým pádom si vlastne volíte odpor, ktorý potom používate pri cvičení. Dnes si ukážeme 6 vybraných cvičení na jednotlivé svalové skupiny, ktoré keď zaradíte do tréningovej jednotky, dosiahnete plnohodnotný tréning. Tak poďme na to. Krásne rovno sa posadíme, vystrieme chrbát. Dôležité je, aby hlava bola v predĺžení tela. Základným pohybom len ideme do záklonu a vrátim sa do pôvodnej polohy. Dôležité je, aby ste stále dýchali. Čiže dole idem s nádychom a hore idem s výdychom. Môžeme si trošku sťažiť toto cvičenie tým, že dáme ruky za hlavu, tým pádom získame väčšiu páku, ale cvičenie je to isté. Stále základný pohyb do záklonu a návrat do východiskovej polohy. Ďalším cvičením precvičíme predovšetkým hornú časť tela, tlačíme na pomôcke a ideme základný pohyb akoby kľuk smerom nadol. Dôležité je, aby opora tela bola v kolmici oproti pleciam. Takisto modifikácia, ten istý pohyb, ale vystrieme nohy a ideme kľuk. Pomôcka nám pomáha trošičku pri tomto pohybe, čiže kto sa chce naučiť robiť správny kľuk, aby telo bolo v jednej rovine, odporúčam. Druhá modifikácia, zaberajú viacej tricepsy, čiže kľuk na úzko, lakte zostávajú pri tele. Dôležité je, aby nám nikdy neutekli lakte od tela. A samozrejme môžeme si to sťažiť s vystretými nohami. Dôležité je zase, telo je v jednej rovine a idem pomaličky s nádychom dole, s výdychom hore. Nádych a výdych. Cvičenie na posilnenie dolných končatín, predovšetkým svalov stehien a sedacieho svalu. Úplne jednoducho ležím na podložke podopretej vzadu a zatláčam silou smerom nadol. Uvidíte, keď si cvičenie zacvičíte, budete cítiť hamstringy, taktiež aj sedací sval a taktiež aj kvadricepsy. Podstatné je, pravidelne dýcham. S výdychom nadol, s nádychom vrátim do pôvodnej polohy. Výdych a nádych. Modifikácia cvičenia na dolné končatiny. V sede s vystretým chrbátikom pomaličky zatláčam koleno smerom nadol. Zaberá nám taktiež hamstringy, kvadriceps, sedací sval. Dôležité je stále udržať zatiahnuté brúško, spevnené brušné svalstvo, chrbtové svalstvo a cvičí len dolná končatina. Pravidelne dýcham. Ďalšie cvičenie na posilnenie tricepsov a taktiež nám zaberá aj chrbtové svalstvo a ramená. Krásne rovno sedím. Dôležité je, zatiahnem brúško, vystriem chrbátik, hlavička je v predĺžení a len silou zatlačam paže smerom nadol. Môžeme si cvičenie modifikovať, striedame pravá ľavá paža, ale tlak zostáva stále ten istý. Dôležité je pravidelne dýchať. S výdychom vždy zatlačam pažu smerom nadol. Cvičenie opäť na posilnenie hornej časti tela. Dáme sa do mierneho predklonu a tlakom zatláčame paže smerom nadol. Zaberajú nám opäť tricepsy, ale zaberá nám viacej predná strana, čiže zaberajú prsné svaly a ramená, taktiež predná hlava ramenného svalu. Verím, že cvičenia nie sú ťažké. Ak ich vyskúšate, uvidíte, zvládnete to. Dôležité je uvedomiť si, že ak chceme dosiahnuť výsledok, ak chceme dosiahnuť krásnu štíhlu postavu, musíme cvičiť aspoň 3-krát do týždňa. Pričom každú svalovú skupinu by sme mali cvičiť v 3 sériách, 15 až 20 opakovaní. Samozrejme závisí to od vstupnej úrovne vašich silových a kondičných schopností. A keďže Gym Beat Wondercore môžete mať doma vždy po ruke, môžete cvičiť aj každý deň. Ja vám držím palce. Ahojte!